Nie, GPS-ka je dôležitá. My sme išli raz na zájazd do Hlohovca a mali sme GPS-ku zapnutú. Tam bol dámsky hlas po česky, ktorý nám hovoril, kadiaľ máme ísť. Keď sme prišli do Hlohovca, tak tá Češka hovorila teď doleva, teď doprava a Olga povedala Češka a ako sa vyzná v Hlohovce.